Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si ukážeme recept na chutný dezert a budú to kokosovo-punčové rezy. Takže do misky si vložíme celé vajcia, pridáme kryštálový cukor a premiešame. Teraz si pridáme olej a vyšľaháme si žltka do peny. Do múky si pridáme 1 kávovú lyžičku kypriaceho prášku do pečiva. Premiešame. Túto múku postupne vkladáme do našej žltkovej peny a už len ručne opatrne premiešame. Takto pripravené cesto si navrstvíme na plech na pečenie, ktorý sme si vystlali papierom. Pekne rovnomerne si ho roztiahneme po celom plechu a dáme piec do vopred vyhriatej rúry na 175 stupňov na nejakých 10 minút. Treba si sledovať tento čas. Takže tu už máme upečený náš korpus. Korpus necháme úplne vychladnúť a teraz si zo spodnej časti stiahneme papier. Čiže koláčik si obrátim. A opatrne stiahnem z neho papier. Keď sme papier stiahli, opäť si ho prikryjem papierom na pečenie a otočím na druhú stranu. Teraz si zoberiem vidličku a pekne si takto naruším štruktúru korpusu, aby nám lepšie na ňom držala plnka, aby sa neoddelovala od cesta. Takže teraz môžeme ísť na prípravu plnky. Do hrnca si vlejeme mlieko, pridáme práškový cukor, premiešame a privedieme k varu. Keď sa nám mlieko začne variť, vsypeme do neho kokosovú múčku, premiešame a túto zmes necháme vychladnúť. Ďalej môžeme ísť na tvorbu našej punčovej zmesi. Do misky sme si nastruhali detské piškoty, pridáme rybezlový džem, šťavu z citróna, premiešame, ďalej pridáme rum, a pár kvapiek punčovej arómy. Vlastne túto arómu pridávame podľa chuti, čiže kto má rád menej alebo viac si pridá podľa toho. Takže tu už máme pripravenú a hotovú našu punčovú plnku, ktorú si nanesieme na náš plát, ktorý už je vlastne vychladnutý. Takže túto plnku si pekne rozťahneme po celom pláte. Za každým si túto kartu namáčam do studenej vody, aby mi to pekne išlo roztiahnuť potom. Takže asi takto by to malo vyzerať. Teraz ideme na kokosovú plnku. V miške si rozšľahám maslo. A teraz postupne pridávam vychladnutú kokosovú zmes. A zašľahávam do masla. Takže tu už máme hotovú našu kokosovú plnku, ktorú natrieme na náš koláčik a opäť roztiahneme po celom pláte. Takže asi takto by to malo vyzerať. Teraz ideme na vrchnú polevu.
Do misky som si nalámala bielu čokoládu, pridala 1 polievkovú lyžicu oleja a dceru. Rozpustíme v mikrovlnke a polejeme celý koláčik. Opäť si túto polevu pekne uhladím po celom koláčiku a vrch môžeme posypať struhaným kokosom. Takto pripravený koláčik dáme zachladiť aspoň na 2 hodinky do chladničky. A tu je výsledok nášho dnešného pečenia. Výborné, chutné, osviežujúce, punčovo-kokosové rezy. Takže určite ich vyskúšajte, sú veľmi chutné. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.